Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa. Čau tete. Hello. No dneska, ako vidíte, to bude Minecraft. Ľudia, ak sa pýtate, že čo to mám za skin, tak naši milí vývojári Mojang, tak na túto verziu úplne novúčičku, kde je ten úžasný gast, mi nedali skin. Takže určite viete, ak neviete, tak si, presne tak, ak neviete proste, tak si prečítajte. Teraz na obrazovke máte, tak si kliknite tam a pozrite sa na našom kanále, tam to budete mať všetko vysvetlené, že prečo máme nový svet a td. Takže, nezabudni na like, odber, daj si niečo dobré k piťu, k papáňu a môžeme ísť na to. Ja, ideme, yes sir. A vítame vás u novej cesty do neznáma. Alebo teda, ako to lepšie povedať? Cesta bez návratu. Dobre, poď za mnou. Dobrá. Takže my sme sa spawnuli. Presne. My sme sa spawnuli, ľudia, tuto niekde v Rícky. To je nejaká huba. Jak sa to volajú? Poď ťažiť. Láskovo si zober vlastný strom, tento je môj. Ja som si našla. Takže ľudia, ako to dneska bude cca prebiehať, dneska si skúsime nájsť, dáme si nejaké zákonné veci a skúsime si nájsť nejaký obytný priestor na bývanie. Takže tak. Kurňa, ja tu stiažím nejakú hlinu, more. Inak povedané domček. Presne tak. A domček by sme mohli stavať v ďalšej časti. Čo povieš, tete? No, môžeme. OK. Takže idem spraviť základné veci. Ľudia, inak napíšte nám dole do komentárov, ako sa vám páči toto video, samozrejme až po dopozeraní. A my ideme teraz GG. Dobre, takže ja si idem spraviť krompáč, takto pekne nádhera, mňam. A ja idem naťažiť nejaký kámen. Pôjdem asi samka ťažiť, why not? Ľudia, 5 lajkov a ďalšia časť. Takže tak. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, lebo strašne si dávame na tom záležať. Takže ak bude tu 5 lajkov, alebo koľko to povedal, tak kľudne natočíme pre vás ďalšiu časť. Takže tak, presne tak. Takže toto bude prebiehať, takže táto séria skončí až potom, ako si sa zabije Ender Drag a spravia sa všetky veci okolo toho. Ja už som hore, ja už mám aj nejaký kameň, takže ja si idem teraz vykraftiť meč. Netreba nám postiel? Akože hej, ale nemám zatiaľ žiadne ovce, vieš. No, je to. Inak ľudia, keby ste mali nejaké nápady, kľudne píšte do komentárov, budeme za to veľmi radi. Že? Yep. Chyba mi. Takže tak. A tak ako sa máte, kľudne píšte. Tak, nemáme stream, ale tak to je jedno. Jak chcete, tak by sme mohli aj niekedy streamovať. Ale to musíte samozrejme vy posúdiť, či by ste vôbec chceli na ten stream ísť, aby to malo vôbec nejaký niečo, čo by proste, chápeme. Takže... Kde si? Ja dokáva, nechcem zvedť sekery. Dobrá. Ľudia, teraz napíšte do komentárov, akého máte labubu. Však moje teraz sú populárne, jak neviem čo. Dobre. Ľudia, vidíte, aké sú tieto série zábavné? Vidíte to, aké toto je zaujímavé, počúvaj. Come getting an upgrade. Dobrá. Nemám tam kamenné sekery. Tak jedno budeme na niečo.
Presne tak. Ja to nevidím. Ja som tu, však je more tma. Nemôžeš ma vidieť. No dobre, ber crafting a zdrháme. Ja mám iba jeden crafting. Tak poď semka, ty madzer. Ja neviem, kde si. Tu som, bože, nevidíš ma more. No, dobre. Kamo, jak sa volá ten typek, ktorý skače po tých stromoch? Počkaj. Ja som to chcela povedať, ale... Ten, čo vyrastal v tých opiciach, ľudia. Napíšte nám dole do komentárov. Mowgli. Nie Mowgli. Nie Mowgli, to je rozprávka, ty. No však s tým prasaťom, či čo to tam bolo. Nie, on skakal, oni havarovali, tak kde išli na výlet s rodičmi. Tarzan, no. Takže ľudia, pred chvíľu, ako ste mohli vidieť, sme boli úplne, že Tarzani, ti vravím. Ľudia, napíšte schválne aj do komentárov, akože viem, že vás už tým otravujeme, ale to máte za jedna. Aké by mali byť dlhé tieto diely, že či by sa vám to vôbec chcelo pozerať, lebo to je strihacie peklo. Auto! Čo? Čo to mele? Auta! Dobrá. Aha, kamo tu padal lístok, nice. Máš nejaké jedlo vôbec? Hej, ale nedám. Aha, dobre, ďakujem. Ale hej, ale musím si tu vybaviť. Bo ja mám 5 srdiečok. Dobre, či ťa zabilo zomba. Yeah. Ide po tebe zombík. Môžem si spraviť posteľ. Dorici, ja sa ich bojím. Ok. Mama! Šikrište, že môžeš ak 1, 2 zombíci, čo tam potom? Ale ja potrebujem to jedlo. Kamo, a ja potrebujem A to je. Ty si mŕtva? No nie. Aha. Aké veci parádne. Nehaj mi to tam. Kde si, Rici? Ups. Ja to nevidím. Kam si šla, more? Počkaj, tak ja ti zoberiem veci a idem hneď za tebou. Dobre. Počkaj, teď sme šli, nie? Tam si pamätám tú kladu, či čo to Ja je. neviem, kde si šla. Počkaj, zostaň tam, asi ťa nájdem za chvíľu. Neukazuje ti takú bodku bielu? Už vidím, počkaj. Vidíš, taká oranžová. A už je vidím. Vidím ťa. No, Pozor na tebou. Však more, ochraňuj ma. Dobre, ja zomrem. Ja idem radšej do Rici. Nemôžem ísť na ňo holými rukami. Ale idem. Ľudia, toto je obetavosť. Už ho zabij. More, koľko máš života. Jaký Tarzan do mňa. Tu máš. Tvoje veci. To... Šikovne, more. Nemáme celý deň. To nie je moja odobra. Ani to nie je moje. Hej! Ja tu nepotrebujem. Však poď mi pomôcť. Tu sú 2 zombici reálne. Ale vydrž. A holé hovno na mňa nevyšťahnete. By si ich išla zabiť, akože neviem, či by sa ti niečo stalo. No ja mám, že ja som Komu? Že byť na spavne? Kamo, my to nedávame. Kamo, tu... What the fuck? Ľudia, vidíte to, ľudia. Vidíte to trpenie. Kamo, kde si? Ja som v tej vode. Ty si skapala? Nie, neskapala som našťastie. Len tu za mňou chodí tento. Kde si? Už vidím tvoju menovku, idem za tebou. Ale naháňala tu debilek s kostrou. Dorici, je tu ten debilko. Naňho. More, ty máš meče 2 sekery, 3 sekery. Nemám, ja som zomrela. Čo? No. Ľudia, tu líbujem. Počkáme do rana. Však ja teraz nemôžem sekať, lebo... Našli nejakú bejsku. Počkaj, už viem, kde máme veci. Poď za mnou. Tu je ovca. Ona našla takú bejsku. Poď ku mne. Tu je ovca, musíme ho killnúť. A
a musíme ísť za vami. Túto kladu si pamätám. Ideme, ľudia. Gigi. What the fuck? Zombík, pozor. A, tu sme zomreli. Ideme z posledných zásob. Teraz sa nám pred chvíľou ľudia, že sa nám niečo pokazilo. Si tu, ok. Mám všetky veci. Ok. Tak poď kam hier. No, neviem, ktoré sú tvoje. Vyhádzam tu všetky, zober si, ktoré chceš. Počkaj, vlastne, ty si mala jeden toto. Ja mám sekeru a meč. Dobre. A tu sú už, dám ti jeden. Máš aj krampač môj inak. Mám nejaký krampač. Ok, tak mi daj. Už svíta ľudia, spasenie. Spasenie. Vieš čo, ja idem spraviť posteľ. Ok. Sebe. Aj keď to už je jedno, lebo svíta, vieš. A môžeme nájsť aj nejaké ovce. Tak rýchlo sprav tú posteľ a... Tak. Ľudia, za toto nám musíte dať like a odber, lebo sme asi 3-krát skapali. Podaktory. Akože môžeme si akože vypaliť trochu toho mesa. Pozor! Dobuja! Skoro som sa povšťala. No super, ja tam neviem, kde si. Chod za tou kladou. Asi už viem. Pozberám ti veci. Hej, kamošek, vy už máte dávno horieť. What the f, prečo nehoríte? Dobre. Dobre, takže aby sme nejakým extrémnym zázrakom prežili, tak potrebujeme si vypaliť nejaké mäsko. Takže tak ľudia. My si to tu nejak vypalíme, dáme si myšlienky dohromady a za chvíľu sa vám ozveme. Áno. Nezabudni cestu, hej? Ja ťa hľadať potom nebudem. Ja tu pracujem na rozdiel od niekoho, chápeš? Ja som ti doniesla tu mäso moja zlata, hej? Tak šada. OK ľudia, máme vypečené nejaké papanie, ja som si usporiadala inventár a ideme teraz hľadať nejaké ubytko. Alebo... Proste ideme niekam, hej. Si potrebujeme nájsť nejakú lepšiu destináciu. OK, kamo, toto je však prečo nie? Ok. Kamo, jak to bude proste nejaký Herobrine alebo niečo, tak sme... Vieme všetci kde. Takže, zásadne treba vymyslieť, kde chceme bývať. Ja by som išla asi ešte tam tým smerom, nie? No asi hej, no. A tam... Môžeme nájsť nejakú lúku, alebo nejaký ostrovček, alebo čo? No, ja by som dala niečo pri vode, vieš, ako nejaký taký, neviem, niečo proste takého zmyslu. Ľudia, my sa vám za chvíľku ozveme, keď niečo nájdeme. Yes. Ľudia, my tu ešte pozabíjame nejaké papanie, chápeme. A potom sme sa rozhodli, že toto video už za chvíľočku, toto nezabijeme, lebo to má rodinku, chápeš? My sme sa rozhodli, že toto video bude samostatné. A my k tomu vám ešte natočíme ďalšie video, takže ako keby budeme mať proste 2 videá. A toto bude akože začiatok nejaký. A tam už si budeme, v tom ďalšom videu si budeme hľadať dom a nebudem vám toto spoilerovať. Ľudia, boli by sme veľmi radi, keby ste dali teda ten like a odber. Veľmi nám to podporí. Za chvíľku budeme mať okolo 200, si myslím. Okolo 130 teraz máme, nie? Neviem. No, dobré, Ako ľudia. som vám hovorila, kľudne napíšte aj nejaké nápady, ktoré by vás bavili ohľadom Minecraftu alebo nejaké inej hry. Budeme veľmi radi, keď nám napíšete do komentárov. Môže to byť aj po toto video, alebo aj po iné. My si budeme pozerať a kľudne... A kľudne píšte a budeme veľmi radi za to. Ľudia, myslím si, že toto video si od práve teba človečík zaslúži like, lebo
toľko vecí, čo sme tu asi 4 krát skapali, kamo, alebo dačo. Že pri TT proste vybuchol creeper, vykraftili sme si 20 miliónov sekeriek nejakí nubakovia, tak si myslím, že toto video bolo aj vtipné všetko, takže nezabudni na like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!